Vítajte na mojej hyperinteligentnej prednáške. Dnes vám dokážem, že Brainmaster vám otvorí mozog, aj keby ste mali IQ hojdacieho koníka. Takto vyzerá typický mozog bez Brainmasteru. Zmetok, mlha, blesky a niekedy aj zaprší. Ako keď sa niekto háda, že Zem je plochá. Vidíte ten rozdiel? S Brainmasterom je tu lepšia myseľ, lepšie nápady a žiadne tupé konšpirácie, pretože obsahuje Brainberry, patentovanú zložku plnú super tajomných schopností. Pomáha udržiavať sústredenie, zlepšuje odolnosť voči mozgovej hmle, zlepšuje schopnosť riešiť úlohy, zlepšuje pamäť a znižuje pamäťové chyby. V preklade bude z teba génius, nie ako Miro, ktorý sa najedol a potom len drieme. Ženšen ťa nakopne, Gotukola vyhladí mozgové zákruty a Ginko rozprúdi krv, aby tam tie myšlienky konečne mohli prúdiť ako šťastné rybičky. Takže ak nechceš skončiť s hlavou plnou prázdnoty a teóriami o plochej Zemi, daj si Brainmaster, lebo svet je gulatý a tvoj mozog by mal tiež pracovať na plné obrátky.